Ako správne meditovať? Odpoveď je jednoduchšia, ako sa môže zdať. Joluna, tvoja sprievodkyňa svetom meditácie. Každému vyhovuje niečo iné, a tak je to úplne v poriadku, veď predsa každý sme iný. Niekto rád sedí na zemi, s nohami prekríženými, zamotanými, vystretými, alebo v sede na pätách, alebo na meditačnom či obyčajnom vankúši. Niekto rád sedí na stoličke, alebo v kresle. Ideálne je neopierať sa a mať celé chodidlá na zemi. A niekto rád leží na zemi. Na koberci, yoga podložke, na podlahovom kúrení či na lúke alebo pláži. Hlavne bezpečne a pohodlne. Dôležité je cítiť sa príjemne a tak pohodlne, aby sme sa vedeli niekoľko minút koncentrovať na svoj dých. Mať rovný chrbát, aby bránice a pľúca efektívne fungovali počas dýchania a nič nebránilo vzduchu voľne prútiť dovnútra a von. Hovorí sa, že pri meditácii nemôžete na nič myslieť. Ale pre väčšinu z nás je to nereálna predstava. Takže je lepšie myslieť na niečo konkrétne. Pozorovanie dýchu je hlavne v začiatkoch veľmi efektívnym nástrojom meditácie. Myšlienky budú prichádzať. My ich iba pozorujeme a necháme odísť. Neanalizujeme, nenechávame sa strhnúť prúdom našich vlastných myšlienok. Ako prichádzajú, tak aj odídu. A postupom času a pravidelnou praxou meditácie stíchnú. Nájdi si svoju obľúbenú pozíciu, obľúbený čas a jednoducho začni. Netreba sa toho báť, skúšať to a nenechať sa odradiť neúspechom. A pravidelná meditačná prax sa ti dostane pod kožu. Len dýchaj.